Príjemný dobrý podvečer, priatelia. Je týždeň za nami. Ja sa vám síce prihováram až po dvoch týždňoch, lebo minulý týždeň sme mali nejaké technické problémy, za čo sa ja ospravedlním, ale je to, ako sa hovorí, vis major, nie je to z mojej chyby, ale stalo sa to niekde na trase. Takže aby sme nestrácali čas, lebo doba je prekotná, ale ja navrhujem, aby sme všetci ako počúvate a budete počúvať možno z archívu, aby sme spomalili, pretože mám pocit, že niekto nám na silu pchá túto rýchlosť a všetko musíme urobiť tak, aby sme v milisekundách konali, že no, úplne šialenstvo. A vôbec nevnímali to, čo vlastne žijeme. Krásny život, mne tu bijú hodiny, takže vidíte, že ide o živé vysielanie. Ospravedlňujem sa. Tak dnešná téma bude zaujímavá, aj keď nebude vyslovene z ránku absolútne, by som povedal, aktuálnych, týkajúcich sa toho ošialu, ktorý nám tu nanútili, ale bude aktuálna pre väčšinu z vás, pretože sa bude týkať toho, čo hýbe svetom, ako sa hovorí, a to sú peniaze. Tému za chvíľu poviem, ale ešte si najprv splním povinnosť, ktorú mám. To znamená povedať, že ide o reláciu naživo, ktorá má pre vás tú výhodu, že môžete do nášho štúdia ako písať, tak aj telefonovať. Telefonovať nám môžete zo zahraničia na telefónne číslo plus 421 3810101. Alebo zo Slovenska, keď voláte, tak potom 048-381-0101. Písať nám môžete do štúdia na studio@slobodnyvysielac.sk, alebo nám môžete, si môžete kliknúť, keď ste priamo na stránke Slobodného vysielača, na to zelené okienko, ktoré je vľavo, a priamo môžete písať do štúdia. Potom poprosím samozrejme pána technika Petra Spišiaka, aby nám potvrdil, či budeme počutí obidvaja aj s mojím hosťom. Takže to by bolo ešte prvnež prejdem k téme. Dovolím si prečítať jednu výzvu, ktorú sme napísali. Mali sme nedávno stretnutie v jednej dedinke, nebudem ju menovať, pretože dnes je všetko riskantné spomínať, kde sa stretáte, ako sa stretáte. Stretli sme sa aj v čase, keď sa to nemalo ešte nejak veľmi, ale dohodli sme sa na takomto vyhlásení, ktoré si dovolím prečítať, a tí, ktorí s ním budete súhlasiť, tak ho môžete nájsť vo forme petície, buď to na petície.com, a je tam uložené pod názvom Výzva k Rusku, alebo ho môžete nájsť na našej domovej stránke, to znamená država.slovensko.sk. Takže to vyhlásenie si dovolím prečítať a znie takto. Takto ešte, aby som povedal podtext, prečo vlastne. Všetci počúvate to šialenstvo, čo sa deje, ako všetci broja proti Rusom. Rusi sú tí, ktorí rozpútavajú pomaly nie tretiu svetovú vojnu. Napriek tomu, že mnohí vnímate, že sa to deje presne z opačnej strany, ale tak, ako sme si už zvykli, ani čierne nie je biele, ani biele nie je čierne. Všetko sa to menia významy, menia obsahy, takže aj tu nás z toho, kto sa na vlastnom území pripravuje a chystá sa na to, čo sa mu môže stať, tak je obvinený, že robí agresiu. A ten, kto robí reálnu agresiu z iných krajín, tak ten je tichučko a ten sa tvári, ako že on je ten, ktorý nič neurobil. Takže my sme si dovolili napísať takéto vyhlásenie a volá sa to Vyhlásenie občanov Slovenska. V čase vyostrených názorov sa našej krajiny môžu dostať neuváženým konaním predstaviteľov štátov do situácie, ktorá naše slovanské národy postaví proti sebe. Vyslovujeme nesúhlas s takými politickými stanoviskami krajín, ktoré podľa nášho názoru vyjadrujú hlavne mocenské a finančné záujmy úzkej skupiny ľudí. Na Slovensku existuje početná skupina obyvateľstva, ktorá si nepraje konflikt s Ruskom. Nikdy nezabudneme na historickú skutočnosť oslobodenie Československa spod hitlerovského fašizmu našimi bratmi. Sme presvedčení, že aj keď sme v minulosti zažili nedorozumenia, ako bratia sa vieme a chceme cez ne preniesť a chceme spolupracovať s našimi slovanskými bratmi ako rovný s rovným na základe vzájomného rešpektovania sa a zabezpečenia obojstranných výhod. Nech je toto vyhlásenie vyjadrením aj nášho
v slovenskej spoločnosti široko rozšíreného postoja, že Rusko nie je osamotené a na Slovensku sú reálne sily, ktoré nikdy nezodvihnú ani slovnú, ani fyzickú zbraň proti svojim slovanským bratom. Toto som podpísal za skupinku občanov z relácie Ako ďalej, Peter Bula, dôchodca. Takže opakujem, ak by ste sa chceli prihlásiť a podpísať túto, by sme to nazvali petíciu, tak to nájdete na petície.com, teda petície.com, alebo na našej webovej stránke država-slovensko.sk. No a teraz by sme už prešli k dnešnej relácii, ktorá sa týka, ako sme povedali, tak dôležitej veci, ale dôležitej iba preto, že umelo bola vytvorená. Ja si myslím, že to, čo budeme hovoriť, je len vec, ktorá nám veľmi znepríjemňuje život, i keď niekedy aj spríjemňuje. Takže téma dnešná je finančný systém ako súčasť otrokárskej spoločnosti. Ja viem, že mnohí nepríliš počujete na slovo otrok, otrokárstvo, ale no možno na to objasní aj náš host. Fakt žijeme v spoločnosti, ktorá je otrokárska. Či sa nám to páči, alebo nie, my sme otroci. Takže našim dnešným hostom bude Praslav. Vítam ťa. Dobrý večer, prajem. A tá téma bude zaujímavá, jednak ty ju podáš svojím spôsobom, ako to máš pripravené. Musím upozorniť, že viackrát si bol hosťom na Infovojne, kde už podobné nejaké úvahy si prezentoval. Teraz si u nás v rádii a ja si myslím, že tá druhá časť, lebo v tej prvej časti budeš viac menej hovoriť k tej téme, ktorá je tebe vlastná, ktorú poznáš a ktorej rozumieš a ktorej ja veľmi nerozumiem, ako väčšina z nás. Ale druhá časť bude, ja sa budem snažiť, lebo už sme dostali jeden krátky mail a ja som si ho prečítal a budeme sa snažiť povedať občanom, čo hrozí v tej najbližšej budúcnosti, pretože stále sme hovorili, že ten COVID, o ktorom sa tu hovorí od rána do večera, je len zástierkou toho, čo sa na nás chystá. Myslíš, že je to tak, alebo máš na to svoj iný názor? Niekoľkokrát myslím, že sme už opakovali, že COVID je proces. COVID nie je choroba, alebo nie je len choroba, je to proces. A je to proces zameraný na vlastne ukončenie toho aj ekonomického a sociálneho života, ktorý sme žili doteraz. A tvorba nového. Čo samozrejme, ťažko povedať, ako to dopadne, lebo tie prúdy protichodné sú dva. Je jeden tých riadiacich pracovníkov, ktorí ten nový systém vidia ako už otvorený otrokársky, ale samozrejme je aj protipôsobenie, či už ľudí, či už rôznych druhov elít na tej národnej úrovni, teraz nemyslím národnej českej, slovenskej, ale národnej v tých väčších štátoch, že samozrejme toto im nevyhovuje. Takže áno, súvisí to, je to v prechode a vlastne dnes, keď sa bavíme presne o tom, že či žijeme v otrokárskej spoločnosti, tak dnes to nevidí len slepý. Ja si myslím, že na Slovensku máme dosť slepých. Mrzí ma to, ale asi to tak je. Veľa ľudí si stále myslí, že zoberieme pôžičiek, vyplatíme tým, ktorí prišli o tie nejaké zisky počas toho roka a všetko sa vráti do starých kolejí a všetko pomaširuje tak, ako bolo doteraz. Ja by som začal možno tým, alebo nadviazal na teba, Peter, otrokárska spoločnosť. Odbornejšie v koncepcii spoločnej bezpečnosti sa to volá davovo-elitárny systém, ale v podstate je toto isté. A hoď aj dnes to voláme nejaká demokracia a podobne, ale v celej histórii oficiálnej, o čom tiež sa môžeme baviť, že či to tak bolo alebo nebolo, ja si skôr myslím, že nebolo. Ale to, čo je napísané v tej oficiálnej histórii, je vyslovene história otrokárskeho systému s rôznymi prerodmi a s rôznymi samozrejme skrachovaniami, premenami, ktoré potom prišlo do obdobia Sovietskeho zväzu a Stalinovej éry, kde toto všetko bolo zrušené a bol ukázaný úplne iný smer, a to ten človečenský. Tu sa ale nebudeme zamotávať, takže preto ja používam rovno napriamo termín otrokárska spoločnosť, pretože tá delba je rovnaká, ako si pamätáme z knižiek, to znamená, že sú otrokári, dozorcovia a otroci. Otrokári v tomto ponímaní je tá najvyššia elita. Či už veľkopodnikatelia typu Bezos, Gates a podobne, alebo globálny prediktor, globálny plánovači, ako to volá Pjakin.
to sú tí majitelia. Alebo majitelia finančného systému, samozrejme. Ak môžem na sekundu, skočím do toho, lebo to, čo si teraz povedal, si spomínal mená Bill Gates, Soros a tak ďalej. Ja keď tieto mená spomeniem pred svojimi deťmi, tak sa začínajú usmievať. A všetko, za všetkým je ten a za všetkým je ten. A je jasné, že ja ich chápem. Ja rozumiem spôsobu tejto reči, kedy naozaj sa pousmejú a myslia si, že my starší sme zblbnutí tým, že si myslíme, že naozaj to je nejaká konšpirácia, že niekto ako elita, úzka elita riadi tento svet. Ale aj to, čo si povedal, že COVID je proces, alebo ten koronavírus je proces, ja si myslím, je to umelo vytvorený proces na to, aby sa dialo to, o čom možno aj ty budeš hovoriť. Áno, presne tak. Ale on sa to deje aj v tej sociálnej oblasti, aj v tej ekonomickej a samozrejme aj v tej finančnej. V tej finančnej ešte čakáme na to veľké vyčistenie, ale toto by som si nechal na záver toho popisu finančného systému, lebo tam to je nejak zhrnuté. Takže vrátim sa k tým otrokári, najvyššia elita. A keď sa bavíme o týchto menách, ako je Gates a podobne, čiže najznámejšie, to nie je tá najvyššia elita. To sú skôr tí dozorcovia, až tá nižšia elita. A dozorcovia na rôznych stupňoch až po vlastne našich takých kvázi veľkopodnikateľov alebo veľkopolitikov. Ich funkcia je dočasná, ich funkcia je otrok dozorca a hocikedy nahraditeľný, hocikedy odstrániteľný a na hocičo použiteľný. No a to, čo sa v našom volá DAO alebo to obyvateľstvo, tak to v tom rímskom je otroci. Takže toľko k tomu DAO, elitárny systém alebo otrokárska spoločnosť. V podstate to isté. Alebo fašistická spoločnosť, lebo to je tiež ďalší názvoslovie. Ale stále sa jedná o to isté v jednoduchosti. Skrytý feudalizmus, ktorý bol skrytý kvôli Sovietskému zväzu na určitých 100 rokov, momentálne sa vracia úplne naplno. Bohužiaľ do obyvateľstva alebo medziobyvateľstvo, ktoré je na tom so svedomím a s vedomosťami a skúsenosťami oveľa horšie na tom, ako boli naši predkovia. Mm-hmm. Takže skúsim ísť tým priamým témam ohľadne finančného systému. Rozdelil by som na tri také dôležité témy a to sú peniaze samotné, potom to subjekty finančného systému, to znamená subjekty, ktoré pôsobia v rámci finančného systému a ich samozrejme určenie a potom samotné finančné trhy. Takže keď začneme peniazmi, tak oficiálne sa tvrdí, že peniaze a finančný systém je vlastne krv a krvný obeh ekonomiky. Takisto oficiálna paveda, alebo priznajme si, ekonomika súčasná, to je úplná paveda a bohužiaľ už aj viaceré vedy, ktoré si myslíme, že by mali byť exaktné, tak rozhodne exaktné nie sú. Ale u ekonomiky to, u ekonomie to platí niekoľkonásobne, že ekonomia vie popisovať len veci, ktoré sa stali v minulosti, ale vôbec nevie predikovať, ako sa budú diať v budúcnosti, pretože sa zabúda na to, že prioritné je, ako žije spoločenstvo, či je tá sociálna sféra a k tomu sa a prirodzene tam sa vyvíja výmena tovaru a podobne, čiže tá ekonomika je podriadená tomuto, kdežto ekonomia ako veda si myslí, že keď sa napíše nejaká práca, poučka, štúdia, ako by to malo fungovať, že to v realite aj fungovať bude. Takže preto to volám paveda. No tak v oficiálnej pavede peniaze slúžia ako prostriedok na uľahčenie výmeny, alebo teda na umožnenie výmeny tovaru. Údajne v minulosti túto funkciu plnili napríklad olivy, potom zlato, striebro, potom niekde vznikali tí prví peňazomenci, to poznáme z Biblie, to sú tí prví kvázi bankári. Začali vznikať potvrdenia o uložení zlata, začali vznikať zmenky, dlžné úpisy, vznikli papierové peniaze kryté zlatom, až po dnešné peniaze, ktoré sú kryté len vierou alebo dôverou. Nie sú kryté vôbec ničím. Myslím, že pre poslucháčov týchto relácií nemusíme vysvetľovať túto vec dopodrobná, že prečo sú kryté len vierou. Niekto by povedal, že americký dolar je krytý ropou,
pretože je povinne obchodovaný, ropa je povinne obchodovaná práve v dolároch, alebo teda bola, alebo dnes už Číňania s Rusmi to trošku nabúravajú. Ale toto sa skôr dá definovať, že americký dolár je krytý americkou armádou, ničím iným. Takže dneska cirka až 95 až 98% dnešných peňazí sú len čísla v počítačoch. Už to nie sú ani vytlačené bankovky, ktoré takisto nie sú kryté ničím, ale dnes je absolútne všetko len čísla v počítačoch. Ako vznikajú súčasné peniaze? Všetky súčasné peniaze sú prioritne tvorené v bankách pri vzniku úveru. To sú, volá sa termín money created by credit. A to účtovným zápisom v komerčnej banke. Po prípade, a v tomto období sme, pretože keď v 90. 2000 rokov už banky došli na doraz toho, koľko môžu komu požičiavať, že vlastne minuli sa dobrovoľní poberateľia požičiek a úverov, tak muselo nastúpiť veľké tlačenie peňazí, v úvodzovkách tlačenie, ono to nie je tlačenie, ale vlastne tvorba nových peňazí v centrálnych bankách. V tomto režime žijeme minimálne od roku 2008, kde vlastne do systému cez centrálne banky boli napumpované trilióny nových tzv. Peňazí. Čo samozrejme znehodnotilo menu ako takú. No, keby platila teória, tak by to malo znehodnotiť menu, ale ono to neznehodnilo, pretože pokiaľ ľudia veria, že tá mena, že si za to niečo kúpia, tak dovtedy funguje to, čo funguje. Aha. A takisto za normálne okolnosti viac peňazí v obehu spôsobuje hyperinfláciu. To je tiež ako jedna vec ekonomická teória, ale ekonomická prax, ako Weimarská republika a podobne. Dnes je ale nenormálna situácia, že tieto peniaze sa v rámci tej hyperinflačnej zložky nedostali zatiaľ. Už tento rok sa dostávajú aj do tej inflačnej zložky do obyvateľstva, k tomu prídem. Ale doteraz platilo vlastne tých 10 rokov alebo 12, že oni sa dostávali do bank a tá hyperinflácia sa prejavila na dvoch miestach, a to brutálnym spôsobom, a to sú práve finančné trhy, kde vlastne hodnoty akcií, hodnoty dlhopisov, hodnoty zlata a všetko, čo sa vlastne na finančný trh obchoduje, sa dostalo do takých nelogických a obrovských výšin, že tam o ničom inom ako o hyperinflácii sa nedá hovoriť. A druhá oblasť je hyperinflácia v nehnuteľnostiach. To máme aj tu na Slovensku, že proste ceny nehnuteľnosti sú nenormálne. K tomu sa dostaneme v závere, lebo to je som ja upozorňoval. Presne tak. Takže jedna dôležitá vec ohľadne peniazy, čo treba uvedomiť, že peniaze nie sú reálne podložené absolútne ničím. Vznikajú v bankách, a to je jedno, či v komerčných alebo v centrálnych. A ten princíp, ktorý si človek za normálne okolnosti predstavuje, je taký, že ja keď donesiem 100 eur do banky, tak banka tých 100 eur môže požičať niekomu inému. Toto je ten najnaivnejšia predstava o tom, ako to funguje. No, prax je taká, že vy keď donesiete 100 eur do banky, tak banka môže z toho vyrobiť účtovým zápisom 1000 eur, koľko za trošku viacej, lebo tá kapitálová primeranosť a podobne je trošku väčšia, ale nie je to jednoduchšie, že 10% je kvázi záloha na to, že môže vyrobiť 1000 eur, ktoré požičia. A potom nastupuje nejaký, oni to volajú multiplikačný efekt, pretože ten, kto tých 1000 eur, ktoré nikdy neexistovalo, existovalo 100 eur, takže 900 neexistovalo. Od týchto 1000 zoberie, dá to do svojej banky, tak tá jeho banka už môže urobiť ďalšiu požičku, úver za 10 000. A takto sa to násobí a vlastne vznikajú nové a nové číselka a už to účtovné zápisy v bankách. A toto je vlastne aj dôvod, prečo banka pri hypotékach chce, aby ste čo najrýchlejšie splatili úroky. Ale nie až tak istinu. Na tej až tak moc nezáleží. Pretože úroky sú jej zisk. To potrebuje okamžite. To potrebuje potom vymeniť za niečo reálne. Či už je to investovanie na kapitálových trhoch, alebo pozemky, domy a podobné veci. Ale toto ona potrebuje sprocesovať. A to, či istina sa vráti alebo nie, to je len určitý bonus. Lebo aj tak sú to len vymyslené peniaze samotnouto bankou. No, takisto platí, že peniaze v banke nie sú majetkom vkladateľa. Je to len záväzok banky na požiadanie ich vydať. My sme vlastníci len obyčajnej komerčnej pohľadávky. Opäť, naivná predstava niektorých je taká, že banka je správca mojich peňazí. Že ja tam donesem peniaze, aby mi ich banka
spravovala, uschovala, postrážila a podobne, ale sú moje. Nie. Ten systém je taký, že vy banke kvázi požičiavate tie peniaze, ona si s nimi môže urobiť, čo chce, a vy ste len obyčajní, alebo my sme len obyčajní nie veritelia, áno, obyčajní veritelia, tak ako každý iný. A pri krachu banky, pri reštrukturalizácii banky a podobne, a to sme videli Grécko, Cyprus, otázka politickej vôle, otázka bankovej vôle a tak ďalej, je len v tom, že či budú ochotní vám niečo dať naspäť z tých vašich peňazí, alebo vám ich rovno zoberú všetky. A pritom ale pohľadávky voči veľkým, a to bol prípad Grécka, čiže to, čo mali napožičiavané od veľkých európskych bank a veľkých štátov, to vracali. Ale ľuďom peniaze pobrali. Čiže reálne, keď to skrátim, v prípade krachu bank, teda môže dojsť k tomu v prípade krachu štátu alebo krachu bank? Banky. Štát si môže tie vaše úspory prakticky stiahnuť bez toho, že by bol nejak povinný vám ich vrátiť. Ani nie, že štát si môže stiahnuť, ale štát má väčšinou nejaké pohľadávky voči podnikateľskému subjektu, dane a podobne. Čiže to je v rámci konkurzného riadenia alebo konkurzného vysporiadania, to sú prioritné pohľadávky. Mm-hmm. Takisto banka vydáva prioritné dlhopisy alebo rôzne prioritné cenné papiere, ktoré majú veľkí investori. Oni sú prioritní, oni sú pred tými vkladateľmi. My síce máme nejaký inštitút kvázi ochrany vkladov do 100 tisíc, ale ten je tiež naviazaný na fond ochrany vkladov, ktorý je nedostatočný. To znamená, že ak spadne nejaká jedna, dve, tri malé banky tu u nás na Slovensku, tak áno, tí ľudia ešte do 100 tisíc dostanú možno aj tých 100 tisíc alebo niečo. Ale ako náhle by klakla nejaká väčšia banka alebo viacero bank, fond ochrany vkladov nie je nič. Takže tiež je to taká ilúzia. Mm-hmm. V podstate žijeme v ilúzii a to je dobré. Žijeme vo veľkej ilúzii vo všetkých sférach, ale toto je zrovna tá banková. Jasne. Samotné banky sú obmedzené len veľmi vágnymi pravidlami pre kapitálovú primeranosť a likviditu. A sú nastavované samotnými bankami. Sice prostredníctvom centrálnej banky, ale tu si tiež musíme uvedomiť, možno väčšina to vie, naša centrálna banka sa volá Slovenská národná banka, ale s národnou už nemá nič. To do 89. bola národná banka, alebo teda štátna banka. Už to nie je. Je to obyčajná centrálna banka, ktorá nepatrí Slovenskej republike. Nemá na ňu ani vplyv. A toto sa týka vlastne všetkých centrálnych bank, alebo skoro všetkých centrálnych bank po svete, vrátane napríklad ruskej centrálnej banky. Ja skočím ti do reči, ak mi vieš povedať, ak nie, nie. A možno to ľudí zaujíma, možno nie. Centrálna banka nepatrí nám. Komu patrí? V podstate úplne krásna vec toho najvyššieho riadenia, že oni dokážu zariadiť pravidlá tak, že niektoré veci sa javia, akože sú nezávislé, alebo tak visia v lufte, ale v princípe sú ovládané odtiaľ, odkiaľ je treba. Takže z našich zákonov sa zdá, ako keby Slovenská republika tú banku zakladala, ale na základe tých dodržiavania nezávislosti a podobne pri nomináciách štát nesmie zasahovať do riadenia centrálnej banky alebo národnej banky, v tomto prípade našom slovenskom, tak je zabezpečené to, aby tá centrálna banka mohla byť riadená odinakiaľ. A odinakiaľ znamená Európska centrálna banka. A Európska centrálna banka, odkiaľ je riadená, existuje taký pojem ako centrálna banka centrálnych bank. A to je Bank for International Settlement, banka pre medzinárodné zúčtovanie, BIS, vo Švajčiarsku. A tam musia dopátrať, kto sú reálni vlastníci. No, stačí sa pozrieť, kto sú prezidenti tej banky alebo kto sú ten najvyšší manažment tej banky. A nájdeme tam veľmi zaujímavé mená. K čomu som smeroval je to, že prakticky našu centrálnu banku alebo Národnú banku Slovenska prakticky vlastnia súkromné osoby. Ani nie tak vlastnia, ako riadia. To je tak, trošku rozdiel. Jasne, tam sa nejedná o vlastníctvo, lebo tam vlastne v podstate nie je čo vlastniť, okrem možno budovy. Mm-hmm. Ale je to riadené.
Keď sa preklopím na tú Ruskú centrálnu banku, napríklad pred minulý týždeň alebo predminulý týždeň Ruská centrálna banka zvýšila úrokové sadzby na rubel. Áno. Je to absolútne nezmyselná záležitosť, pokiaľ všetky centrálne banky tlačia úrokové sadzby. Európska centrálna banka máme úrokovú sadzbu minus 0,5, takže my už to máme v Európe v mínuse. Americký Fed je niekde okolo nuly, aj keď samotné sadzby teda trošku rastú. Tak je absolútne nelogické, aby Ruská centrálna banka zvyšovala úroky. No je to nelogické, ak by sme si mysleli, že je ruská, ale ona je protiruská. Takže zvyšovanie úrokov znamená utlmovanie ekonomickej aktivity. Je to súčasť vlastne hybridnej vojny. Ale toto, keď sa nad tým zamyslí normálne mysliaci človek, tak si povie, to je snaď chore. Ja mám štát, žijem v štáte a moju banku riadi niekde zvonku. Doslova proti mne. Už to prvé, čo si povedal, je vlastne ilúzia. A to, jasne, že ja mám štát. My nemáme štát. Toto nie je náš štát, toto nie je naša republika. Toto nie je náš národný štát, ani národná reprezentácia. Niektorí hovoria v rámci takých už tých, neviem, či znalejších kruhov, alebo skôr v kruhoch možno aj takých lietajúcejších, že všetky súčasné republiky, štáty a podobne sú vlastne podnikateľské subjekty. A že ani v rámci rímskeho práva, že to nie je atribút nejakého štátu. Ale dobre, tu sa motať nebudeme. Dôležité naozaj si uvedomiť, že nielen, že komerčné banky nie sú naše, lebo nemáme ani jednu Slovensku, tak ani naša Národná banka Slovenska nie je naša, nie je ani Slovenska, a v rámci konglomerátu z ECB a podobne je skôr protislovenská a protinárodná. Mm-hmm. No a teraz prechádzame k tým problémom, že ak si dostatočne nepožičiava obyvateľ, podnikateľ, tak musí nahradiť tvorenie nových peňazí centrálna banka alebo štáty. Štáty tým, že produkujú dlhy. Preto, ak hľadáme odpoveď na otázku, prečo Ficové vlády, ktoré tu boli viac ako 10 rokov, prečo sa zadlžovali a prečo táto vláda sa zadlžuje enormne, tak je to určitá povinnosť v rámci toho otrokárskeho systému, pretože bez zadlžovania by nevznikali nové peniaze, bez nevznikania nových peňazí by sa celý finančný systém súčasný zrútil. Toto bolo riziko niekde v roku 2008, napriek tomu, že ten proces v roku 2008 bol riadený, to nebol samovolný proces, ale to riziko bolo, že toto sa prevalí, že ako náhle by začali zanikať peniaze, to znamená, začali by zanikať úvery, čo sa volá deflácia, tak celý systém by sa poskladal jak domček z kariet. A v podstate toto nás niekde v budúcnosti čaká. A či to bude za týždeň, za mesiac alebo za 10 rokov, ťažko povedať. Mm-hmm. Takže máme sa na čo tešiť. Z viacerých pohľadov už vidíme, že už sa tešíme z toho všetkého, čo sa deje, takže toto už nie je nejaká nová Jobova správa. Myslím, že už sme posledné minimálne 2 roky prišli do nejakého takého vyrozumenia, že není to asi v poriadku. Jasné. Aby sme sa tešili aj s nejakým hudobným doprovodom, môžeš si uviesť prvú pesničku Všetko je inak a poprosíme potom technika, aby nám ju spustila. Pesnička je ešte originál jedného z najnadadenších hudobníkov a umelcov v rámci mojej generácie, v takom širšom ponímaní samozrejme. Hovoríme o Slovensku. Hovoríme o Marekovi Brezovskom, ktorý ako 20-ročný niekde v 91. 92. zomrel na predávkovanie drogami. Zostalo po ňom strašne veľa veľmi kvalitných vecí. A toto je ešte vec, ktorá v Slovenskom rozhlase bola nahrávaná priamo ním, aj naspievaná priamo ním. A veľmi trefná. Je úplne úžasné, jak ten mladý človek, ktorý mal vtedy 20 rokov, alebo menej, keď ešte túto pesničku robil, jak už vtedy videl, že všetko je inak. Takže upriamil by som ľudí ani nie tak možno na hudbu samotnú, ale na slova. Ďakujem. Niekto mi zobral dých, čierna bych.
Tak ďakujeme Marekovi Brezovskému, ktorý nám povedal, že všetko je inak. Bola to pesnička na prianie nášho hostia Praslava, ktorý nám vysvetľuje finančný systém v otrokárskej spoločnosti, takže Praslav, skús to trošku posunúť ďalej. A možno aj skúsim niektoré veci menej komentovať, aby sme to stihli prebrať celé. Mm-hmm. Takže možno v rámci otázok potom to príde, ak niekoho bude zaujímať viacej. Takže chcem sa aj zmieniť o úroku, pretože vôbec existencia úroku je základným faktorom spôsobujúcim infláciu. Totiž to úrok sú neexistujúce peniaze v systéme. Čiže už len to, že existuje nejaký úrok, tak vytvára ďalšiu potrebu vytvárania nových peňazí. V princípe, keď si predstavíme uzavretý systém niekde na ostrove a vydám tam 100 euro, ktoré požičiam a chcem naspäť s úrokom, tak na to, aby som dostal tie 2 eurá na úroku naspäť, tak musím vydať ďalšie 2 eurá. Veľmi jednoduché. Ale čo to spôsobuje? Spôsobuje to infláciu. Posledných niekoľko desiatok rokov sú umelo vytvárané úvery na výrobu nepotrebných vecí a následne úvery pre obyvateľstvo na kúpu týchto nepotrebných vecí, výsledkom čoho je vysoká nadprodukcia a vysoká nadspotreba. To je stav, v ktorom sa nachádzame. Hlavným výsledkom tvorby novodobých peňazí, ako aj ich prvotným účelom, je dlhodobé otroctvo obyvateľov planéty Zem a sústredenie všetkých nerastných zdrojov, a nielen nerastných, ale aj samozrejme aj ľudských zdrojov, v rukách vybranej časti elít. Či už je to globálny prediktor, globálny plánovači a ich od najbližšieho do okolie, alebo si pod tým predstavíme niekoho iného, to už je bezpredmetné. Čo je prirodzené pre človeka? Pre človeka je prirodzené si požičať len v dobe núdze. A to prioritne od svojej rodiny, poprípade od komunity. Takisto prirodzené je pre hospodára, dnes nazývaného podnikateľ, a to je asi rozdiel, než je nazývané, to je rozdiel. Hospodár je hospodár, podnikateľ je podnikateľ. Takže prirodzené pre hospodára je požičať si na rozvoj okoliu prospešnej činnosti opäť od svojho okolia. A na tento účel sa najlepšie hodí niečo ako komunitná sporiteľňa družstevného typu, čo je niekdajšia kooperatíva, čo sú niekde v Čechách, boli to kampeličky, ktoré sú riadené komunitou prostredníctvom spoľahlivých a komunitou preverených starešinov. Alebo ľudí, alebo zase názvoslovie si tam doplniť, ako chcete. Odporúčanie pre dnešnú dobu je nebrať si pôžičky alebo úvery, používať bankový systém len v nevyhnutých prípadoch a možno najdôležitejšie, veľmi ťažké, ale najdôležitejšie, nespotrebovávať a možno aj nezarábať. To si ľudia nevedia predstaviť. Ja viem. Ani ja osobne sa neviem toho držať, lebo samozrejme človek musí nejakým spôsobom fungovať. Ale v podstate tu sa niekde nachádzame. Čo sa dá, ale nie, že prežiť, ale dá sa nebrať si úvery. To sa dá. Totižto len tým, že ľudia berú hypotekárne úvery, sami sebe zvyšujú ceny nehnuteľnosti do nezmyselných výšin. A vyhovorka typu, že musím si zobrať hypotéku, lebo inak nemám kde bývať, to presne každý túto vyhovorku používa a tým pádom sme tam, kde sme, že ceny nehnuteľnosti sú úplne ustrelené od reality. Úplne na záver v rámci peňazí. Smerovanie dnešných procesov v systéme je k plne elektronickým menám pod kontrolou centrálnych bank. A to technologicky tak, ako sú dnešné kryptomeny. Naivná predstava, že Bitcoin alebo iné kryptomeny, že to je niečo nezávislé, nie je vytvorené systémom, tak ako je mi vás ľúto, chlapci, že takto snívate. Nie je to tak. A takisto naivná predstava, že by či už národné riadenie alebo nadnárodné riadenia povolilo používanie v budúcnosti používanie nejakých nezávislých elektronických mien alebo kryptomien. No bohužiaľ, tak toto asi nebude fungovať. A ako náhle je to elektronické, to znamená elektrické, to znamená v nejakom systéme, ktorý potrebuje elektriku. A ten energetický systém má niekto pod kontrolou, tak nejaký výrazný vznik niečoho nezávislého tam nie je z princípu možný.
Možné je to len na lokálnej úrovni mimo elektronickou formou. Nejaký peňažný obeh nahradiť niečím iným v rámci svojej oblastnej ekonomiky. Ale v žiadnom prípade nie elektrickými, elektronickými vecami. No a čo potrebujeme, ak žijeme takto, ako žijeme, aj s tým elektronickým systémom, tak existuje teória, alebo aj rozpracované veci, ako môžu byť podložené nejaké nové peniaze, a to kilowatt hodinou. A nemyslí sa tým kilowatt hodina zrovna elektriky, aj keď práve na kilowatt hodinu, to je tej elektrickej energie, sa skoro všetko dá prepočítať. Od tej fyzickej práce, alebo aj od tej mentálnej práce, to všetko sa dá prepočítať na minútu energiu a samozrejme vznik tovaru od nejakého zdroja, to znamená od vykopania nejakej rudy, od jej spracovania až po dopravu a predaj, to všetko sa dá vyčistiť v kilowatt hodinách. Čiže hovoríme o zrušení ako keby krytia zlatom aj čímkoľvek iným, ale prejsť na reálnu hodnotu pracovnú trebárs vyčistenú energiou. Ak hovoríme o tom, že peniaze majú vyslovene fungovať ako len prostriedok na výmenu tovaru a služieb, tak najprv musíme mať výmenu tovaru a služieb. Máme nejaké množstvo tovaru od výroby až po predaj. Máme nejaké množstvo služieb, máme nejaké množstvo energetiky práce, ktorá je s tým spojená. K tomuto je možné urobiť sumár peňazí, ktoré je na to potrebné, aby to medzi sebou tieklo. Ale nie naopak, lebo teraz sa to robí naopak. Sa tvoria peniaze a ekonomika sa k tomu doťahuje. My sa musíme niekedy dostať presne k tomu. Za Stalinovej doby, síce ešte v tej forme papierových peňazí a podobne, ale niečo podobné veľmi, a aj nie tak na kilowatt hodinu, ale na ten spôsob, že množstvo peňazí v obehu je len také, ako vyžaduje ekonomika, tak to bolo robené. Samozrejme, po odstránení Stalina od Chruščova Sovietský zväz bol pripravovaný na 90. roky, to znamená na rozpad, tak toto všetko bolo rušené. Takže ten typ komunizmu, ktorý my sme zažili, ktorý bol nefunkčný, alebo socializmu, ktorý bol nefunkčný s nedostatkom a tovarov a podobne, ten bol spôsobený na schvál. Preto je tak nepríjemne zapísaný. Aj keď toto je tragédia dnešnej doby, že ešte aj ten náš socializmus bol lepší ako ten fašizmus, ktorý máme teraz. Nesporne. Takže ukončil by som tému peňazí. Hovorím, ak budú nejaké otázky, môžeme potom na konci a prejdeme na subjekty finančného systému. Takže samozrejme, hlavne sú to samotné banky. V súčasnosti už sú to spojené komerčné banky s investičnými bankami. Rozdiel medzi komerčnou bankou a investičnou bol v tom, že komerčné banky mohli a robili len vklady, čiže brali len vklady od obyvateľstva a poskytovali úvery. A investičné banky si požičiavali napríklad od týchto bank a investovali tie peniaze alebo zhromažďovali peniaze od obyvateľstva na investovanie. Takže to bol veľký rozdiel a dosť dlho sa to aj v Spojených štátoch samotných udržiavalo. Zlomilo sa to niekde až, myslím, že za Reagana v 80. rokoch, keď začali splývať a dnes už sú komerčné banky s investičnými úplne splynuté a to aj na úrovni Európskych bank. Takže dnes už to nie je rozdiel. A o to je to samozrejme rizikovejšie, že váš vklad, ktorý banke dáte, ona investuje do rôznych derivátov a podobných vecí, o čom sa budeme baviť kúsok ďalej. Takže v podstate je vidno, že najväčšia úloha banky v súčasnosti alebo bank je cez úvery získať čo najväčší počet dlhových otrokov. Tak sa správajú, tak to robia a taký je aj výsledok. Ďalšími subjektami v rámci finančného systému sú investičné spoločnosti alebo fondy, či už vo forme investičných pre obyvateľstvo, alebo vo forme hedge fondov, alebo vo forme ETF, indexových fondov, komoditné fondy a podobne. Nebudeme sa rozpitvávať ani teóriou, ani praxou v tomto, nie je zaujímavé. Zase dôležité je, že čo je ich úloha. Tá úloha je vysať úspory z obyvateľstva vytvorením ilúzie zisku. To znamená, že všetky investičné spoločnosti vám budú ponúkať dneska. Aj banky to samozrejme ponúkajú, lebo tiež sú to investičné spoločnosti. Rôzne zhodnotenia, rôzne zisky, ktoré môžete, investujete, dosiahnete zisk a podobne.
úloha je vysať úspory z obyvateľstva. O nič iné vám nejde. Tretím takým subjektom alebo tretími dôležitými subjektami sú dôchodkové spoločnosti alebo fondy. A to je v rámci trhu ten najprimitívnejší a najviac zneužiteľnejší typ veľkého účastníka, pretože zrovna dôchodkové spoločnosti sú povinní nákupcovia finančných nástrojov, ktorí majú obmedzujúce pravidlá pre zachránenie investícií v dobe poklesov trhu a ich úloha je vytvoriť ilúziu zabezpečenia ľudí do vyššieho veku. V tomto možno sa budem opakovať a stále si to málo kto uvedomuje. Za 10, za 15 rokov, možno skorej, ale najneskôr za 10, za 15 rokov žiadne dôchodkové systémy fungovať nebudú, nemôžu, pretože ak funguje matematika, tak sa to nedá a hlavne nie je to na to ani určené. Ľudia, ktorí sa spoliehame na nejaké dôchodkové sporenie, či už formou štátneho alebo formou dôchodkových fondov, nie. Existuje jednoduchší spôsob. Keby si hocikto odkladal mesačne tých 20-30 eur do ponožky, tak možno bude mať infláciou znehodnotené tie peniaze, ale bude toho mať viacej, ako keď to dá do dôchodkových fondov. Problém je v tom, že dnes je to povinné a nemáme sa ako tomu vyhnúť. Jasné. Ja len zdôrazním dôležitosť existencie rodiny pre ľudí do budúcna, lebo voľa, kedy ten systém bol systém troch grošov. Dnes, keďže tá rodina je zjavne rozbíjaná, tak môže nastať situácia, že tí ľudia starší budú ponechaní na pospas. Bohužiaľ, tam už sme. V podstate aj dnes, a to už určité 10 ročia tiež trvá, že rodičia končia v domov od dôchodcov a podobne. Tento rozbijanie rodín je minimálne niekoľko storočný proces a v podstate už pred asi 50 rokmi sa im to podarilo na polovičku a pred asi 30 rokmi sa im to podarilo úplne. To znamená, ako náhle po druhej svetovej vojne alebo po druhej fáze jednej svetovej vojny v 20. storočí, aby sme boli správnejší, ako náhle začali najstarší synovia z dedín odchádzať na štúdium a potom do mesta na prácu a podobne, to bol už polčas rozpadu rodinného života. A áno, v normálnej spoločnosti rodina žije spolu vo všetkých generáciách a starí rodičia sa starajú o výchovu vnúčatok a rodičia samotní sa starajú o to, aby mali starí rodičia z čoho žiť. Takto by to malo byť. Tam sa musíme aj vrátiť. Tak, ale tak. Samozrejme nie za 10 rokov, to je najdlhšie. Isté. Keď budeme pokračovať tých subjektov, ďalšie subjekty sú poisťovne alebo zaisťovne. Zaisťovňa to je taký špeciálny pojem, nebudeme sa ním až tak zaoberať, ale poisťovňa to poznáme. Tu tiež taký paradox, že máme zo zákona určené dotovanie nejakého povinného zmluvného poistenia ohľadne aut. Je nehorázne, že zákon nám určuje, aby sme museli mať poistenie v súkromných poisťovniach. Toto sa isté týka aj samozrejme zdravotného poistenia. Takže tie poisťovne alebo zaisťovne sú životné, neživotné, zdravotné poistenie alebo neprirodzené sociálne. A zas úloha vysať úspory z obyvateľstva vytvorením ilúzie zabezpečenia proti negatívnym vývojom. Áno, pokiaľ nabúrate, tak poisťovňa vám preplatí. Pokiaľ na Slovensku príde veľké tornádo, ktoré zničí povedzme 100 000 aut, tak vám poisťovňa nepreplatí nič. Toto je ten zásadný princíp, preto hovorím o ilúzii zabezpečenia. Ďalším a možno najdôležitejším subjektom finančných trhov sú centrálne banky, ako americký Fed, Federal Reserve, Európska centrálna banka, Bank of Japan, čiže Japonská centrálna banka, Bank of England, veľmi významná, anglická. Všetky sú prepojené majetkovo alebo manažersky do jednej pavučiny, aj prostredstvom BIS. O to sme už hovorili, Bank for International Settlement. A hlavná úloha týchto centrálnych bank je fungovať ako strážca pozície finančného systému voči obyvateľom, ovplyvňovať ekonomiku a politickú moc. To je veľmi jednoduchá úloha, krásne odsledovateľná, a v praxi to takto proste funguje. Ďalším subjektom alebo subjektami sú leasingové spoločnosti, rôzne menšie pôžičkovne, záložne a podobne.
Takisto do finančného systému by som zaradil hazardné hry, to znamená stávkové kancelárie a všetky tieto nezmysly, nepotrebné pre život človeka a zase fungujúce ako vysávač. Rovnako medzi subjekty finančného systému fungujú ratingové agentúry, ktoré vyhodnocujú kvalitu či už štátu alebo firmy úverovej spoľahlivosti a podobne, kde znova tá jednoduchá úloha je vytvárať ilúziu bezpečných investícií. Pretože, a to sa prejavilo v roku 2008 úplne krásne, ratingové agentúry ohodnocovali na najvyššej kvalite rôzne produkty, ktoré sa nedali nazvať inak ako junk, čiže ako odpad. Ako náhle sa to prejavilo, tak investori prerobili, ale ratingové agentúry sú tu dodnes. No a poslednými subjektami sú auditorské spoločnosti. Znova, ich úloha je potvrdzovať kreatívne účtovanie a podporiť ilúziu bezpečných investícií. Znovu príklad 2008, ale tých príkladov je kopec vlastne, že auditorské spoločnosti vlastne nemajú žiadnu inú, no samozrejme, primárna úloha všetkých týchto subjektov je okrem iného zarábať. Ale tá skrytá úloha je presne o tomto. No a tému subjektov by som zakončil zase takou úvahou, že čo vlastne potrebujeme. No, potrebujeme občinové alebo komunálne koop sporiteľne, riadené komunitou prostredníctvom spoľahlivých a komunitou preverených starešinov, zabezpečujúce sporenie komunity, pomoc komunity na prekrytie problematického obdobia života členov, investovanie do potrebného rozvoja komunity a zabezpečenie prevodu peňazí medzi komunitami navzájom. Takto by som tému subjektov ukončil a prešli by sme na tému finančné trhy. Lebo jedna vec, toto bola tak trošku taká neštandardná teória. Koho zaujíma inak taký ten vývoj, ako sa presne vyvíjali za posledné 100 rokov peniaze, kedy boli odpojené od zlata a ako podobne, tak myslím, že mal si Peter pána Ľuptáka. Áno, mali sme. Niekedy dávno. On má ako presne, on má kvázi na odbornej úrovni, aj keď nie je zrovna odborník, krásne odsledované a rozobraté to, že ako a kde boli dohadované tie ktoré veci a ako sa ten systém menil. Ja to mám takto skôr vysvetlené. Ja síce som odborník v rámci finančných trhov, robím to už 30 rokov, alebo 25, neklamem, ale nemám rád toto názvoslovie úplne presne a vôbec relatívne myslím si, že je jedno, že či sa volá tento systém súčasný peňazí Kingstonský, lebo vznikol naposledy tá posledná dohada v Kingstone a podobne. Skôr ma zaujíma ten účel a to, ako to reálne funguje. Takže preto moje vysvetľovanie je skôr takéto možno prízemné pre niekoho, pre bankárov ako úplne, ale OK. Tak toto vidím. Takže posledná téma alebo čas sú samotné finančné trhy. Prečo vôbec o tom rozprávať? Veď to väčšiny obyvateľstva sa netýka. No tak toto je bohužiaľ ilúzia, pretože týka sa toho každého. Pretože samotné banky, poisťovne, vlastne všetky subjekty finančného systému sú priamo závislé na stave finančných trhov. Pretože tam sú zaangažované, zainvestované a majú tam zainvestované aj vaše úspory, aj vaše peniaze. Takisto naše sporenie na starobu, to znamená na penzie, sú vo väčšine priamo a zbytok nepriamo vystavené plnému riziku finančných trhov. Naše úspory, ak sú, držané v bankách, fondoch, nehnuteľnostiach, sú rovnako vystavené plnému riziku finančných trhov. Takže čo sú to finančné trhy? V 90. rokoch, keď som sa prvýkrát ako mladý chlaň dostal do zamestnania, kde zrazu som musel pochopiť, čo to je, kapitálový trh a finančný trh a podobne, tak prvá poučka, s ktorou som sa stretol, bola, že finančné trhy slúžia na alokáciu a realokáciu kapitálu. V slovenčine na umiestňovanie a premiestňovanie úspor, no kapitál je širší pojem, ale v jednoduchosti napríklad úspor. Čo to presne znamená? Znamená, že ja mám navyše dnes 100 euro a vlastne nepotrebujem ich. To znamená, že ich použijem niekde inde, kde ich potrebujú. Či už formou úveru, alebo formou kúpenia akcie nejaké firmy, ktorá tých 100 eur použije
toto je tá alokácia. A realokácia je, že už keď tých 100 eur v tom systéme mám a táto akcia, táto firma už sa mi nezdá, že má zmysel, ale je tam napravo nejaká lepšia alebo nejaká, ktorú chcem podporiť viacej, tak tých 100 eur premiesním ako svoju investíciu. Toto je realokácia. Mm-hmm. Takže to je, čo sa týka toho oficiálneho, ale reálna funkcia finančných trhov je vysavač zdrojov obyvateľov planety Zem a presadzovanie cieľov riadenia tvorcov pravidiel. Čo je globálny prediktor, globálny plánovač, znovu názvoslovie, dostate si ako uznáte za vhodné. Najznámejšie finančné trhy sú samozrejme burzy na obchodovanie s akciami, na obchodovanie s dlhopismi, na obchodovanie s menami, forex, derivátmi, ako napríklad future, forwardy, opcie a s derivátmi derivátov, ako sú napríklad IRS, CDS. Dobre, tu sa pristavím, že aby tieto neznáme pojmy pre niektorých, že čo to je, alebo ako si to máme predstaviť. Ešte relatívne jednoducho si vieme predstaviť obchod s akciou, hej, že je nejaká firma, ktorá vyrába nejaké produkty, ktoré mne ako účastníkovi komunity sa stajú byť zmysluplné, že má zmysel, tak to teraz nehovorím ako špekulant. Teraz nehovorím ako špekulačný investor, ktorý sa rozhoduje na základe toho, že táto firma má tam takéhoto a rastie a preto do nej investujem, aby som na tom zarobil. Teraz hovorím o tom, čo by malo byť prirodzené. To znamená, že tejto firme chcem poskytnúť 100 eur, tak kúpim jej akciu. Tá prvá úloha finančného trhu je, že keď už tú akciu mám a chcem sa niekam premiestniť, tak vlastne musí existovať nejaký trh, čo je v tomto prípade trh s akciami. Na Slovensku je to Bratislavská burza cenných papierov, ktorá už síce moc nefunguje, ale ešte stále existuje. Tak tento cenný papier alebo akciu môžem predať a kúpiť niečo iné alebo nejakú inú akciu. Toto je ten primárny trh. A od tohto odvodené vznikajú deriváty. Deriváty je vlastne niečo odvodené od toho. Prvý stupeň derivátov je futures, forwardy alebo opcie. Futures to je obchod, on sa volá termínový obchod. To znamená, že ja uzavriem kvázi dohodu, na burze sa to trošku už ináč správa, ale v tom právnom vysvetlení je, že ja uzavriem zmluvu, že kúpim nejakú akciu za 3 mesiace za predom dohodnutú cenu. Preto sa to volá future alebo forward, že vlastne je to obchod, ktorý je dohodnutý, ale odložený so svojím vysporiadaním, a to aj finančným, a to aj odovzdaním tej samotnej akcie. Toto je prvý derivát. Termínový obchod, ktorý má dohodnutú cenu a dohodnutý termín, kedy bude uskutočnený. Druhý derivát sú opcie. Opcia je nástroj, kde ja si môžem kúpiť právo na to, aby som v nejakom čase, predom určeným, mohol kúpiť akciu za nejakú predom určenú cenu. Rozdiel proti tomu predošlému je v tom, že opciu môžem využiť a nemusím využiť. Čiže ja si zaplatím nejakú prémiu, povedzme, je to akcia, ktorá stojí 100 eur dnes, ja si zaplatím 5 eur za to, že za 3 mesiace tú akciu za 100 eur môžem kúpiť. Mm-hmm. Na čo je to využívané? Využívané to samozrejme na špekuláciu, pretože ak tá predáva vám takú opciu niekto, kto vie alebo si myslí, že tá akcia bude stať menej ako 100, to znamená, že vám sa neoplatí kupovať za 100. A vy to robíte za skôli tomu, že si myslíte, že bude stať viacej ako 100 a že v tom období tú akciu môžete kúpiť za 100 a rovno predať na trhu za 120, lebo taká bude cena. Čiže toto je vlastne taký druhý stupeň derivátov. A fungovalo to možno niekoľko desaťročí v týchto jednoduchých derivátoch. Až pred nejakými 20, 30, 40 rokmi sa začali vytvárať také deriváty derivátov, ako sú tie ďalšie neznáme slová. A to sú napríklad IRS, čo je Interest Rate Swaps, alebo CDS, čo je Credit Default Swaps. A tých derivátov je strašne veľa, len na týchto len ich preložím. IRS, totiž to z IRS sa veľa ľudí samovolne stretáva, alebo nedobrovoľne stretáva, pokiaľ podniká na Slovensku, kde ak si podnikateľ chce zobrať úver z nejaké banky na podnikanie, tak ho banka núti, že áno, dáme vám takýto úver,
Takýto bude úrok, ale vy si musíte zaplatiť ešte aj zabezpečenie, poistenie toho, aby ten úrok sa nezvýšil. A to je práve interest rate swap. To znamená, že interest rate swap je derivát, kde sa protistrany dohadujú na tom, aký bude úrok, aká bude úroková sadzba niekde v nejakom termíne za 2-3 roky. Obdobne CDS, čiže Credit Default Swaps, to je zase dohoda o tom, či firma skrachuje alebo neskrachuje. To je Credit Default Swap. Takže rôzne takéto absolútne nezmyselné, pre bankový sektor veľmi zmyselné, ale pre nás nezmyselné deriváty derivátov existujú. Aby sme to zrýchlili, úplne na záver tejto témy, niektoré z trhov sú priamo dostupné obyvateľstvu, a to sú akciové alebo tie derivátové prvého stupňa alebo menové. Ale niektoré sú vyhradené len pre tzv. Veľkých hráčov, a to sú dlhopisové trhy, derivátové trhy alebo deriváty derivátov. Za normálne okolnosti občan sa k nejakomu IRS alebo CDS nedostane. Takže to sú uzavreté trhy pre len veľkých hráčov. Obyvateľstvo tu má úlohu oviec oškobaných vlkmi. To je býčí trh, keď trh rastie, alebo zožratými medveďmi. To je tzv. Medvedí trh, keď trh klesá. V dnešnej dobe väčšina obchodov na niektorých najvýznamnejších trhoch, akcie, meny, deriváty, tvoria počítače. Počítačové programy. Až 70 až niekde až 95% obchodov, čiže obratov. A to algoritmické obchodné systémy, ktoré fungujú na princípe naprogramovania, že keď sa udeje toto, urob toto a podobne. Alebo HFT, čo sú High Frequency Trading, čo sú vysokofrekvenčné obchodné systémy, ktoré využívajú to, že vy chcete predať akciu za 105 a kým ten pokyn váš príde elektronicky na tú burzu, tak oni sú tak rýchli v rámci prepojenia na burzu, že už dopredu o kúsok, možno o tisícinu centíku tú vašu akciu predajú a po ceste kúpia tú vašu. A takýmto obratom vlastne zarábajú síce možno stotiny, tisíciny, ale obrovských objemov. No a ja by som povedal, že hodnotenie súčasného stavu by som nechal po pesničke, aby sme potom plynule nejak prešli možno na otázky alebo na nejaké odporúčania. Dobre. Radosti, než ju spália sprostý, než vyprší čas, než ma zmije dášť. Trocha voľnosti, trocha drzosti, odísť niekam preč. Dá sa aj tak, dá sa inak, nie si vinná, že si iná. Veselia, aby bolo fajn, len tu so mnou buď, než sa začne súd. Hlava do tupených, keď je vyvolených, chvíľu so mnou lež, dá sa aj tak, dá sa inak, nie si vinná, že si iná. Thank you.
radosti, na to nárok mám. Môžem bojovať alebo to vzdať. Trocha nežnosti, trocha smelosti, urobiť čo chcem. Sa dá, tak odmietnime. Lebo za chvíľu sa už nebude dať. Dobre, tak to bol Marek Rezovský a Oskar Róža. Neviem, mne tam trošku rezonovali také prvky od Jethro Tull. Neviem prečo. To je len také možnosť. Prosím? Ja keď môžem, ja máme také svoje vlastne vysvetlenie, že Ardem Trio alebo Marek Brezovský, a toto už je spracované Oscarom pred asi 3-4 rokmi z pozostalosti Mareka, ale v podstate to hudobné zoskupenie, kde pôsobil Marek a hudbu, ktorú robil, je niečo ako, myslím, že v art scéne, v scéne rokovej, najlepšie a jediné doteraz od Collegium Musicum. Takže áno, ono to trošku aj má prvky Jethro Tull a podobne. Je to hodne o klavíri, samozrejme, lebo Marek bol klavirista. A hodne o slovách. Tieto slova už dorábala Mirka Brezovská, čo je vlastne sestra Mareková, lebo myslím, že táto konkrétne pesnička sa nezachovala úplne podrobne z tej doby. Takže to je zase na Marko toho, že Oskar Róža dodnes pracuje aj na nových veciach od Mareka, nových v zmysle, že ešte nedorobených a neuverejnených. Yes. A budú. Dobre. Ale tu treba asi upriamiť ten koniec, že pred 3-4 rokmi to padlo, že kým je čas, tak odmietnime. Mám taký trošku dojem, že tento čas sme premrhali a minimálne v minulom roku, v tom novembri, sme si bohužiaľ náš fašizmus odsúhlasili, a to našou povinne nepovinnou účasťou na špárovaní v nose. Ja si myslím, že ešte bude čas, aby sme to napravili. Je veľa, veľa tém, ktoré si aj ty otvoril dnes, ktoré treba do budúcna úplne inak nakoncipovať, a netreba sa pýtať tých elít, že ako to máme robiť, treba to urobiť podľa nášho. Dokonč svoju tému. Dokončím tému vlastne nejakým zhodnotením súčasného stavu. Ten sa dá definovať najkrajšie ako bublina na bubline. A v podstate čakanie na najväčšieho medvedia v histórii, to znamená na najväčší krach trhov, kde aj veľká hospodárska kríza z počiatku 20. storočia bude vyzerať ako niečo, nejaké maličké zakolísanie. A prečo to tvrdím? Tak ľudí, ktorí to naozaj zaujíma, tak keď si niekde vyhľadajú vývoj akciového indexu Dow Jones, pretože vtedy žiadny iný neexistoval, vývoj napríklad od nejakého roku 1900 až po dnešnú dobu, tak uvidia, že ten výstrel, ktorý od 2008, a v ktorom pokračujeme, je tak nehorázne exponenciálne stúpanie, že to je jasné, že toto dopadnúť nemôže dobre. Mm-hmm. A v podstate znovu súčasný stav, celé kapitálové trhy, finančné trhy je len o kúsok sofistikovanejšie kasíno, v ktorom už dneska hrajú absolútne všetky. Všetci. Prečo aj minimálne tento rok už sa to tak schyluje, celkom dosť výrazne na veľmi kritické obdobie august-september tohto roku? Pretože máme tu analogiu z roku 2000. Málokto síce, tí, čo sa zaoberajú obchodovaním,
a žili vtedy, tak si to pamätajú, že v roku 2000 bol nenormálny ošial a ten bol spôsobený vlastne to technologickými firmami. Všetci investovali do všetkého, čo má príponu.com v názve, preto sa to volá aj .com bubble. A jeden z prejavov bolo, že v roku 2000 taxikárovi rozprávali investičným manažerom, že ako investovať. A dnes je to mládež na sociálnych sieťach, ktorá rozpráva o tom, ako investovať, hlavne síce v kryptomenách a podobne. No ale čo to znamená? To znamená, že nastal najlepší čas na žatvu. Pretože presne takto sa to robí. Nechám zaangažovať čo najväčšiu populáciu, ich úspory, ich napožičiavanie peniaze a podobne. A razím ich pekne krachom tých trhov, pekne ich zožnem. Asi tak. Takisto sme v období súčasný stav hyperinflácie. Hej. Malo kto si to uvedomuje, pretože zatiaľ ju nemáme v potravinách, aj keď už tam preniká, ale k tomu tiež vlastne budeme rozprávať asi. Ale minimálne na trhoch finančných alebo nehnuteľnosti to je viditeľné. A začína to presakovať aj do tovarov, pretože jedna vec, už si to asi všímame aj v tých obyčajných tovaroch, že nejak všetko dražie, ale hlavne čo v najbližšej dobe veľmi pocítime a bude to prejavené v cenách, je to, že za posledné mesiace sa neuveriteľným spôsobom zvyšujú náklady na prepravu a vôbec na kúpu základných surovín a základných tovarov. Takže zatiaľ je to odrazené v štatistikách, v nákupných cenách veľkých firiem, za čo musia nakupovať komponenty a podobne. Ešte to nemáme v obchode, napríklad z elektronikou a podobne, alebo v obuvi, ale budeme mať v rádovo v mesiacoch. Čiže už budeme mať prejav zvýšené inflácie, nie tej oficiálne, lebo tá oficiálna sa zverejňuje, to je PA číslo, to je vymyslené číslo späty. Aj spôsob výpočtu a podobne. Ale v tej reálnej, to znamená, že veci, ktoré kupujeme a budeme kupovať, už budeme vidieť aj v realite, že naberajú inflačnú tendenciu. No ale paradoxom tohoto celého, že táto hyperinflácia bude relatívne krátka. Pre nás bolestivá, čiže krátka znamená možno mesiace, ale ona prejde do hyperdeflácie. Pretože to, čo je potrebné, je, aby zanikla veľká časť úverov, to znamená peňazí. A to sa volá deflácia. Ako nále je to veľké, tak preto som to nazval rovno hyperdeflácia. Čiže my momentálne máme dve sily, ktoré za normálne okolnosti nemôžu žiť spoločne, ale tým, že máme tak deformovaný systém celý, hlavne tým tlačením triliónov peňazí, tak máme obidve sily prítomné a obidve sa budú musieť prejaviť až do tej hyperúrovne. Čiže aj hyperinflácia, aj hyperdeflácia. Zarytí ekonomovia sa budú chytať teraz za hlavu, lebo to nemôže byť, bude jedno alebo druhé. Dneska môže byť všetko. Mm-hmm. No a samozrejme v rámci súčasného stavu máme tu tie, ktoré sú možno skôr politické, ale oni majú veľký dopad ekonomický a finančný, a to je Svetové ekonomické fórum, čiže nejaký Ujo Schwab. Tu pripomeniem, že plánuje sa, tak ako robili simuláciu pandémie alebo vírusového ochorenia a podobne, a my máme zrazu po 3-4 rokov tej simulácie, máme presne v intenciách tej samotnej štúdie priebeh nášho krásneho covidu, tak sa plánuje simulácia s názvom Cyber Polygon 2021. Je plánovaná niekde na obdobie 9.7.2021, a je to simulácia, čiže nejaký brainstorming, ako hovoríme u nás na Orave. Ako by to fungovalo bez elektriny a bez peňazí? Mm-hmm. Preto to spomínam, lebo keďže mali sme veľakrát zhodu medzi simuláciami alebo teda nácvikmi niečo a realitou, že sa to zrovna odohrávalo, tak nehovorím, že to tak to bude. Ale nebral by som to úplne na ľahkú váhu, že či to takto nemôže byť. Jasne. No a posledná vec tohoto, ako je plánované aj v rámci Švába a podobne kontrola obyvateľstvom, tak je to inštitút, ktorý sa volá Universal Basic Income alebo nepodmienený základný príjem. To je vlastne spôsob, kedy sa bude, alebo už sa niekde to aj testuje,
rozdávať ľuďom peniaze na tie základné životné potreby. Znie to krásne, znie to, že nemusím nič robiť a vlastne dostanem na potraviny, no ale bohužiaľ toto prvopočiatok síce bude takýto krásny, ale potom bude musieť nasledovať, že neposlušne nedostane. A vo svojom princípe má to krásny názov, ale nie je to nič iné ako prídelový systém. To, čo sme mali po druhej svetovej vojne, obmedzenie vôbec kúpy schopnosti a podobne. No, samozrejme, máme tu, to už myslím, že opäť len slepý nevidí, že postupne sa ruší hotovosť. Čiže prechádza sa na elektronické peniaze, či už tie súčasné existujúce, alebo na kryptomeny. To rušenie hotovosti rôznymi spôsobmi je už dávno rozbehnuté. A poslednú vec týchto úplne najaktuálnejších vecí, málo kto si to všíma, tak ako v roku 2008, na začiatku roku, skrachovala banka investičná Bear Stearns a na jeseň nechali skrachovať Lehman Brothers a to je to, čo nám je prezentované ako ten spúšťač tej krízy. Tak na trhu je to známe, mimo trhu to nie je až tak známe. Pred dvoma, troma mesiacmi skrachoval investičný fond alebo investičná skupina Archegos, ktorý dosť ovplyvnil banky typu Credit Suisse alebo aj Nomura. Mne osobne to trošku pripomína Bear Stearns z roku 2008 a nebral by som úplne na ľahkú váhu a budem pozerať, čo bude Lehman jesene tohto roku. Jasné. Úplný záver tejto témy, čo potrebujeme znovu, občinové komunálne kóp, sporiteľne riadené komunitou, zabezpečujúce sporenie komunity a tak ďalej, a tak ďalej. Vlastne to sme už takto definovali predtým, čo je hlavné v rámci finančných trhov, témy finančných trhov. Ľudstvo nepotrebuje vôbec žiadne finančné trhy. Je to ilúzia. Jasné. To bol dobrý záver. Takto, Prasov, výborne si to zhodnotil. Ja si myslím, že to bolo dosť odborné a nie každého to určite zaujalo, ale máme dva podnety. A ja by som bol rád, keby dostali sme 5 minút navyše, takže máme pár minút na to, aby sme odpovedali. Najprv zakončujem k tomu, čo si myslím, že zaujíma ľudí viac, a to je otázka hypoték. Dnes sa žije na úvery, na hypotéky a náš kamarát z Čiech nás upozorňuje, že v Čechách sa už asi rok hovorí o tom, že zlacňujú nemovitosti. Čo to znamená? Že ľudia, ktorí, ja to skrátim a potom zareaguješ ty, on mi to vysvetľoval, ale to, čo som si pozrel, mi hovorí asi toto. Zobral som si úver a zakryl som ho nejakou nemovitosťou. Tu som dal ako zálohu, alebo teda, neviem, zábezpeku. A teraz, keď sa hodnota tej nemovitosti zníži, povedzme, dal som nemovitosť, ktorá mala hodnotu, ja neviem, 100 000 eur, a oni mi ju znížia o nejakých 30% a bude mať hodnotu iba 70 000 eur. Banka ma dotlačí do toho, že buď vyrovnám tento rozdiel finančný, alebo mi zmení úrokovú sazbu. Niečo v tomto duchu. Čo ty na to? Počul si o tom? Počul som a rovno aj tú tému môžem upresniť. V Čechách prijali zákon, kde dovtedy Česká národná banka vydávala len usmernenia, ako majú vyhodnocovať banky kvalitu hypotéky alebo kvalitu nehnuteľnosti, ktorá slúži ako záloha za hypotéku. A zmena toho zákona spočívala v tom, že od platnosti toho zákona už to môže Národná banka nariadovať bankám, že to musia takto urobiť. A ten prejav tam môže byť, ale nemusí byť. Zase otázka, kedy je to chcené a či to je chcené. Totižto každá hypotéka je odložená nejakým aktívom, nejakým majetkom. A v tomto prípade hypotekárnom je to samotná nehnuteľnosť. Tá nehnuteľnosť, aby pre banku bola dostatočnou zárukou, tak musí mať nejakú hodnotu. Hodnotu určuje za normálne okolnosti trh a pre banku a pre systém ešte je hodnota určovaná aj znaleckým posudkom. A toto je práve ten segment, kde vlastne, aby mohla byť hypotéka alebo pôžička takto dávaná bankou, napríklad v 100% výške, alebo aj také boli, alebo aj v 80% výške, alebo v nejakej vysokej, v 90% výške, tak musí byť aj tá
kvalita nehnuteľnosti dostatočná a musí byť pre banku podložená tým znaleckým posudkom. A to riziko, ktoré českí priatelia teraz vnímajú, je, že hocikedy centrálna banka môže nariadiť znalcom pravidlá, aby vyhodnocovali tú nehnuteľnosť inak. Keď to urobia, tak samozrejme sa môže stať to, že hodnota nehnuteľnosti sa zníži a tým pádom pre banku je to určenie nedostatočné a musí nejakým spôsobom konať. Len toto celé je len nejaké také parciálne v rámci problémov, ktoré sú v rámci hypoték. Myslím, že to najdôležitejšie pri hypotékách je, čo si zase, neviem, či väčšina neuvedomuje, ale veľká časť si neuvedomuje, je poprvé, že hypotéka je pôžička, pri ktorej ručíte celým svojim majetkom a celým svojim životom svojím spôsobom. Neplatí tak, ako niekedy bolo v Spojených štátoch, že ručíte len tou nehnuteľnosťou, že pri najhoršom banka vám zoberie nehnuteľnosť a je to v poriadku. Nie. Vy ručíte celým svojim životom a možno aj životom svojim detí, pracovným a podobne. Teraz nemyslím akože úplne otvorene otrokárskym. Slovom treba dorovnať ten úver do zba dokonca. No, banka vždy bude chcieť a bude vás nútiť k tomu, aby ten úver ste splatili aj s úrokmi, bez nezávisle na tom, či nehnuteľnosť má cenu alebo nemá cenu. Mm-hmm, jasne. Toto je základný princíp. No a druhý princíp, ktorý si zas málo kto uvedomuje, a na preverenie nechajte si priateľom, právnikom alebo samotní právnici, prečítajte si hypotekárne zmluvy, prečítajte si aj podmienky banky a podobne. A zistíte, že vlastne na základe tých zmluv môže banka hocikedy, hocičo urobiť. Používa terminológie, že ak sa zmenia podmienky na trhu, ak centrálne banky urobia to a to, tak máme právo. To sú presne tie terminológie, kde tá ilúzia, že máte na 3, 4, 5 rokov urobenú fixáciu, to znamená, že máte urobené, že dohodnuté, že ten úrok bude len 2% a proste takto to bude 5 rokov. Ak si prečítate právničky tú zmluvu, tak zistíte, že je to ilúzia. Že hocikedy na základe nejakých zmien podmienok, napríklad zmení podmienky centrálna banka, a to je ten istý kruh, hej? To sme u tých istých majiteľov a podobne, tak vám to môže prehodnotiť a nie táto zmluva a vôbec všetky bankové zmluvy medzi bankou a obyvateľom nie sú v žiadnom prípade ani len v prospech obyvateľa, ani len výhodné a rozhodne nie sú vyvážené. To znamená, že tam naozaj platí princíp, že banka môže v podstate hocičo a vy nemôžete nič, vy môžete len musíte len splácať a to pokým to nesplatíte. A niekedy sa môže stať, že aj keby ste to mali možnosť splatiť, tak keď je potrebné, tak vám to neumožňa, takže sú tam rôzne takéto zapeklité veci. Takže samotné takéto krátke zmeny nespôsobujú zatiaľ až tak nič. Nemyslím si, že to spôsobí pokles cien nehnuteľnosti. Pokles cien nehnuteľnosti spôsobí možno na jednej strane buď realizácia obyvateľov, že toto už je šialené, že toto je nemožné, ak panelákový byt v Bratislave stojí 200-300 tisíc eur. Ak sa ma môj dospievajúci syn pýta, že akým spôsobom sa dá našetriť na takýto byt, no však to sa nedá. No nedá. To znamená, že čo sa deje, sme v nenormálnej situácii. Ako dlho v nej môžeme byť, ťažko povedať. Ja už si nemyslím, že moc dlho. Mm-hmm. Dobre, máme tu druhý mail od Igora, ktorý hovorí, je tu asi viac otázok, tak skúsme. Banky sú cudzie, ale existuje napríklad Exim banka, ktorú spravuje štát a sú aj súkromné banky, Prima banka, Privát banka, kto spravuje Poštovú banku? Ak vieš krátko odpovedať, lebo ešte dve otázky sú tu. Poštová banka patrí JNT, Prima banka, Privát banka patrí Pente, Exim banka patrí síce štátu, ale tam sme sa už zhodli, že štát nepatrí nám. Penta, JNT to tiež nie sú naši, takže nič. Dobre, ideme ďalej. No. Poznámka, zriadenie komerčnej zložky pri NBS, kde by mali napríklad účty aspoň štátne firmy a mohli by tam klasicky sporiť obyvateľia, asi nemáme dovolené. Existuje štátna pokladnica.
to je tiež svojím spôsobom banka a to je presne taká banka, kde posielame všetky dane, napríklad. Alebo rozpočtové veci sa tam robia. Áno, to je banka, kde napríklad dôchodkové sporenie by bolo oveľa jednoduchšie, keby tam sme si u štátu ukladali peniaze, ale muselo by byť zabezpečené, aby štát tie peniaze nepoužíval. Mm-hmm. Takže v podstate existuje taký subjekt. Áno, však sme mali za sociku, sme mali štátne banky, všetky boli štátne a fungovalo to. Ja som dnes, prepáč, že ti skočím do reči, som dnes čítal nejakú diskusiu k nejakému článku, nie je to podstatné, kde nejaký chlapík, ktorý je momentálne v Anglicku, Slovák, a chváli ešte Dzurindu a Mikloša za to, čo urobili, ale nebude konkrétne, všeobecne ich chválil, tak teraz mi napadlo, keď si spomínal tie banky, ako sme my prišli o banky, ako sme museli dočistiť a doplniť a jak sa to hovorilo vtedy? Rekapitalizácia. Tak, hej. A potom, keď sme ich očistili a sfunkčnili, tak sme ich predali za babku do zahraničia a dnes máme to, čo máme. Dobre, ideme ďalej. Darovali sme to. Tak, asi tak. Spomínali ste, že pôžičky výrobcom a potom spotrebiteľom vedú k nadvýrobe a plytvaniu. Ako zabrániť mena krytá jednotkou energie, kilowatthodinov, plytvaniu? Už som to raz tam spomínal v tej téme. Najprv musí byť sumár obmeny tovarov a služieb a potom k tomu postavený systém, ako zabezpečiť. Nie opačne. Nie, že teraz ja poviem, že potrebujeme milión kilowatt hodín a rozdelíme to. A podľa toho bude ekonomika fungovať. Nie. Najprv musí byť zase vytvorená komunita alebo občina. Mm-hmm. Tá si vytvorí svoju ekonomiku a k tomu si dopasuje, aký finančný systém potrebuje. Takto. Aby sme túto celú dnešnú tému nejak uzavreli, ja by som bol rád, aby sme ešte prešli k dvom veciam, ktoré sa týkajú ľudí. Nedávno, pred pár dňami sa objavila úvaha o zvyšovaní DPH na 25%. Len aby si ľudia začali uvedomovať, a teraz nejde o to, koho ste volili, kto je vo vláde, to všetko sú, tak ako sme hovorili od začiatku aj v tejto relácii, že tá pandémia je len spúšťačom toho, čo sa ide diať. A ide sa diať to, že nás chcú absolútne oškrobať. Praslav spomínal počas svojej prednášky viackrát tému vysavač, kde tie jednotlivé zložky bankového systému majú za úlohu viac menej odsať peniaze od obyvateľstva. A tu ide ďalšia vlna. Ja som spomínal tie znižovanie cien nehnuteľnosti. Praslav povedal, že to ešte nie je také aktuálne. V Čechách to vyzerá, že bude aktuálnejšie ako u nás, ale ja si myslím, že dačo na tom bude, nerobia oni žiadnu z týchto aktivít len tak zo srandy, aby sa nám zapáčili. Ale to je, teraz som spomínal toto DPHčko. Uvedomte si, že momentálna situácia je taká, ja môžem povedať z vlastnej rodiny, mám dceru, ktorá nie sú na tom ideálne, pretože rok nerobia. Žijú prakticky z úspor. Môžete si povedať, no ešte vydržíme do leta, už sa to celé rozbehne, nič sa nerozbehne, nič nebude tak, ako bolo. A teraz si predstavte, že na to, že tie úspory sa míňajú, tie obchody nepôjdu, aspoň tie malé obchody nepôjdu, veľké samozrejme pôjdu, automobilky ako tak zatiaľ idú, dokedy sa rozhodnú, že ich nezastavia. Potom obchody, veľké obchody, hej, samozrejme obchodné domy pôjdu, ale malé obchody skrachujú. A teraz mi povedzte, ako budú ľudia existovať, keď sa nedáme dohromady, keď si nepovieme, že tento systém, ktorý na nás chcú uplatniť, to znamená ten nový svetový poriadok, ja stále hovorím, poďme robiť nový svetový poriadok, ale podľa nás, podľa Slovanov, a nie podľa toho, ako si vymyslí nejaký Schwab, alebo nejaký Gates, alebo nejaký Soros, ale my si musíme vymyslieť náš systém a ten systém si zavedieme. Nebude to, tak ako ty si spomínal, že my tie peniaze reálne ani nepotrebujeme. My sme už mali relácie v tomto duchu, kde ľudia lokálnymi menami krásne, teraz úplne vážne hovorím, krásne žijú. Hej? A k tomuto sa treba zamerať. Toto je jedna z ciest, lebo ešte poviem ďalšiu vec a potom máš ty slovo, ešte máme 5 minút. Ľudia sa tešia, že však pozrite sa, nič sa nestane. Teraz si nám dá Európska únia 6 miliard, či koľko nám to chcú dať. Nenormálne peniaze.
Tie peniaze samozrejme ľudia rozkradnú, to treba povedať otvorene, tak to bude. Hej. Použijú sa na kraviny, nepoužijú sa pre vás, pre ľudí, nepoužijú sa na účelové, teda rozumné veci, ale použijú sa na somariny. Ale základnou myšlienkou je to, že tieto peniaze to nie nám, že niekto dá. To nám v úvodzovkách požičajú a myslím od 2027, nemožno sa mýlim, tieto peniaze bude treba splácať a vracať. Takže ja sa pýtam, kto tieto peniaze a z čoho, keď tu ekonomika je na kolenách a bude úplne položená, z čoho ich budeme vracať? Ono v podstate nejde o peniaze samotné, ide o majetky, ale v prvom rade ide o otrokov. Čiže o naše ľudské životy, o našu prácu, o to, čo sa volá v marxizme výrobné prostriedky a podobne. O to ide. V koncepcii spoločnej bezpečnosti je krásny termín, že globalizácia je proces objektívny, ale riadenie tohto procesu je subjektívne. A čo to je vlastne globalizácia? Globalizácia je sústredenie všetkých vlastne výrobných prostriedkov, zdrojov, ľudského potenciálu celého sveta pod jedno riadenie. Termín nový svetový poriadok je, ja k tomu pridávam taký termín starý svetový poriadok, lebo máme tu momentálne súboj dvoch takých silných skupín. Jedna skupina, čo chce nový svetový poriadok nastoliť, taký ten diktátorský s jednovládou. Ale potom tu máme tú starú elitu alebo starú skupinu, ktoré vlastne procesy riadia iným spôsobom a preto sa dajú nazvať starý svetový poriadok. Ale ani jeden nie je pre nás vhodný, ani výhodný, ani ľudský. No a keď sa vrátim k tým daniam, už keď táto téma bola pred asi 3 rokmi, som to mal na Infovojne, tak som hovoril o tom, že čakajú nás zvyšovanie daní. A jedna z tých daní bude daň z nehnuteľnosti. A bola tam odozva, že to nie je možné, však to ľudia nebudú mať na to zaplatiť. No a prehúpli sme sa do roku 2021, kde sa už otvorene hovorí o tom, že ministerstvo financií robí na projekte zdanenia nehnuteľnosti sadzbou cirka, v Čechách hovoria 1%, u nás sa hovorí o 1,6% z trhovej ceny nehnuteľnosti. Čo to znamená? To znamená, pri 100-tisícovom byte, čo v Bratislave je tak jednoizbová kopka, tak je to 1600 eur. Namiesto pár desiatok eur, ktoré dnes to je, je to 1600 eur. No a bola otázka, že no a ľudia na to nebudú mať, ľudia majú na to hypotéky. Jeden údaj spred pár mesiacov, na Slovensku 70% nehnuteľnosti je stále ešte nezaťažený hypotékou. Takže to je dôležitá vec. O tom treba tiež siahnuť z pohľadu tohto typu riadenia. A druhá vec, aj k týmto daniam, ktoré budú vysoké v rámci nehnuteľnosti, je vymyslený krásny systém. Už ho testovali akademicky vo Francúzsku a ten systém sa volá odložená daň. To znamená, nemáte na to, štát počká, len v katastri sa vám to pripíše a bude každý rok sa vám pripisovať. A je to vlastne také skrytá konfiškácia, pretože za niekoľko rokov, ak by to bolo 1%, tak dobre, za 100 rokov, hej, ale vieme, že to asi nebude len 1%, a za niekoľko desiatok rokov štátu vašu nehnuteľnosť vlastne dostane, pretože budete na daniach dlžiť toľko, koľko bude hodnota tej nehnuteľnosti. Takže máme tu dane z nehnuteľnosti, máme tu nové návrhy na zvyšovanie DPH, spotrebných daní a podobne. Bohužiaľ nič prekvapivé a je mi ľúto, že v týchto veciach som mal pravdu, ale tak to je. No, v každom prípade to je pre nás impuls, aby sme pripravili taký svet, ktorý bude všetko toto, čo sme tu spomínali negatívne, vylúči a budeme žiť tak, ako žiť máme, ako ľudia tvoriví, ako ľudia šťastní a nie ľudia ako otroci, ktorí sú tu len preto, aby vytvárali zisk pre nejaké elity, ktoré si myslia, že sú nad nami. Nie sú nad nami, my spolu to dokážeme 100%, len tí ľudia sa musia trošku zobudiť a začať si uvedomovať, že to, čo sa tu deje, táto šialená v úvodzovkách pandémia, je obyčajná zástier. Začnite vnímať dookola tú mozaiku, ktorá sa začína vynárať spoza nej a pochopíte, že všetko to, čo sme tu rok robili, že sme rok stáli prakticky, deti stáli a všetko, čo sa tu dialo, bolo kvôli ničomu.
nikto netvrdí, že tu nie je, že tu nebola nejaká choroba, bo nie je. Samozrejme, že je. Ale poprvé, máme na ňu liek, a nie jeden, máme viac liekov na ňu, treba robiť prevenciu. Ak sa chcete dať očkovať, dajte sa očkovať. Dnes sa množia prípady, že tí ľudia, ktorí sú očkovaní, sú vraj šíriteľmi spike proteínov, ale to nechcem tu rozvázať. V každom prípade konajte tak, aby ste zdravým rozumom obsiahli celú túto situáciu. Praslav, ja ti ďakujem veľmi pekne za dnešný pokec. Dúfam, že sa nepočujeme naposledy. Ďakujem aj ja a mám na, úplne na záver len krátke investičné poradenstvo. Investujte do zdravia, vedomosti a zručnosti svojich, svojej rodiny a svojej občiny. Niečo dodať. Prajem všetkým príjemný zbytok dnešného dňa.